Sámko u lekára. Na pieskovisku. Sámko a Anička sa často spolu hrajú na ihrisku pri paneláku. Obaja majú 4 roky. Sámko sa dnes chce naháňať, ale Anička by sa radšej hrala na mamku a ocka. Preto sa nehrajú ani na jedno, ani na druhé, ale varia polievku. Sámkova mama im vysvetlila, že sa to volá kompromis. Deti si berú svoje formičky a idú do pieskoviska. Na pieskovisku nedávno vymenili starý piesok za nový. Teraz je ho veľmi veľa, je čistý a čerstvý, ale mami aj tak vždy prikazujú deťom umyť si po hre ruky. Akú polievku varíte? Pýta sa Aničkina mama. Kamienkovo-pieskovú, informuje Sámko a deti sa dajú do práce. Sypú piesok do vedierka a polievku miešajú lopatkou. Anička dosypáva viacej mokrého piesku a Sámko vyberá z pieskoviska malé kamienky. Keď dievčatko mieša polievku, kamienky vo vedierku hrkajú a robia veľký hluk. Vtedy sa do hry zapojí aj Janka Hrčková. Je to Sámkova mladšia sestra. Má 2 roky a páči sa jej, keď niečo hrká a robí hluk. Preto by sa chcela hrať spolu s deťmi. Strčí palec do polievky. To sa nesmie, polievka je horúca, vystrihajú brat. Janka sa pozerá na Sámka. Ničomu nerozumie. Znova strčí palec do polievky. Ruky sa nemôžu namáčať do polievky, zlostí sa Anička. Mama podáva Janke lopatku. Miláčik, Anička so Sámkom varia polievočku. Ham, vysvetľuje nahlas a pomaly. Ham, opakuje Janka. Super, chváli ju mama. Vezmi si lopatku a pomôž im miešať polievku. Janka berie lopatku, ale vôbec nemieša polievku, iba z celej sily búcha na vedierko. Bum, bum, bum. Rada robí hluk a ešte nerozumie, v čom spočíva hra na varenie polievky. Je na to ešte primalá. Anička so Sámkom sa hnevajú, že ich Janka vyrušuje. Poď Janka, poďme na hojdačku, navrhuje mama. Lenže dievčatko sa vôbec nechce ísť hojdať, radšej by búchalo po vedierku. Začína veľmi nahlas plakať. Môžem jej dať svoje vedierko? Ponúka Anička. To je výborný nápad, vraví mama. Janka dostane prázdne vedierko a hneď prestane plakať. Trieska v ňom lopatkou, nahlas sa smeje a Anička so Sámkom môžu spokojne variť svoju polievku. Hra ich pomaly začala nudiť a na pieskovisku sa míňajú kamienky. Deti sa obzerajú po ihrisku. Rastie tu veľa zaujímavých rastlín. Je tu veľa trávy a drobné kvietky, vysoké stromy aj kríky so zvláštnymi plodmi. Musíme pridať niečo zelené, rozhodne Anička, aby bola polievka zdravšia. Deti chodia okolo pieskoviska a trhajú trávu a listy. O chvíľu ju zmiešajú s kamienkami. Našla som šišky, volá Anička. Šišky? Sámko robí grimasy. Fúj! Sám si fúj! Dievčatko trucuje a hádže nazbierané šišky do vedierka. Pozri, čo tu rastie, kričí Sámko. Ukazuje Aničke vysoké kríky, na ktorých rastú veľké biele guľôčky. Trhá ich a hádže do vedierka. Dievčatko znova mieša polievku. To je málo, povie. Pridaj ich sem aj viac. Vedierko je už plné. Polievka vyzerá ozaj chutne. Ochutnáme ju, navrhuje Sámko. Čo si? Veď je to len akože polievka, odpovedá Anička. Chlapec sa zamyslí. Nerozumie, prečo deti vždy robia všelijaké veci len akože.
Niekedy by chcel urobiť niečo naozaj tak, ako to robia dospelí. To je oveľa zaujímavejšie. Možno je. Len akože, ale vyzerá ako skutočná. Vraví, iba ochutnáme, keď nebude dobrá, nebudeme ju viac jesť. Dobre, ako chceš, ale iba za lyžičku. Anička a Sámko ochutnajú polievku. Zistujú, že je odporná. Piesok im brzga medzi zubami a všetko má hroznú chuť. Deti, čo to robíte? Kričí vystrašená Sámková mama. To nesmiete v žiadnom prípade jesť, pridá sa Aničkina mama. Môžete sa otráviť. Deti však už sami pochopili, že jedenie akože polievky nebol dobrý nápad. Pľujú piesok napravo aj naľavo a tvária sa kyslo. Iba Janka sa smeje na tom pľúvaní. Doma. Sámko Hrčka je na pohľad veselý červenolíci chlapec s veľkou chuťou hrať sa. Dnes sa však správa tak, ako by to nebol Sámko Hrčka. Nie je veselý, iba mrzutý. Nemá červené líca, je bledý ako stena. Nemá silu zabávať sa, celý deň leží v posteli. Od včera nemá ani chuť do jedla. Už je obed a chuť sa mu vôbec nevracia. Inokedy sa stráca iba na chvíľu, keď mama varí na obed brokolicu, ale tento raz zmizla navždy. Nevracia sa, ani keď rodičia núkajú Sámkovi jeho obľúbenú pletenku. Navyše chlapec plače, že ho bolí brucho. Mama si myslí, že to všetko preto ochutnávanie pieskovej polievky. Musíme to konzultovať, povie utrápená. Sámko sa zošukne hlbšie pod paplón. Nevie, čo presne má mama na mysli, ale znie to dosť strašidelne. Sámko, zmenila tón hlasu, musíš sa obliecť, pôjdeme k lekárovi. Spod paplóna vytrča iba zvraštené čelo a pár prestrašených očí. Mama hladká synčeka po strapatej ofinke. Nemôžem, teraz nemám čas, ozýva sa spod prikryvky tlmený hlas. Sámko sa trochu bojí ísť k lekárovi. Nerád si vyzlieka tričko, keď má horúčku a nemá rád, keď mu lekár prikladá na telo studený stetoskop. Nerád otvára veľké ústa a nerád robí á. Nemá rád drevené paličky, ktoré mu doktor dáva do hrdla. Sámko všeobecne nemá rád nič, čo sa deje v ordinácii. Teda, keby nebol doktora Fúzatého. Ten vyzerá celkom zábavne. Má veľké brucho a hovorí veľmi hrubým hlasom. Má aj dlhé sivé fúzy, ktoré si prstami poťahuje, vždy keď nad niečím premýšľa. Podľa Sámka doktor Fúzatý trochu pripomína mroža z knihy o Arktíde. Mrože majú dlhé kly, ktoré vyzerajú úplne ako fúzy pána doktora. Je dosť zábavné predstavovať si takého mroža v bielom lekárskom plášti so stetoskopom. Sámko, naozaj si ochorel. Musí ťa vyšetriť lekár, vraví mama. No, ja nerád chodím k lekárovi, odpovedá chlapec. Viem, reaguje mama, ale ani chorý nie si rád. Sámko nad tým sa musí vážne zamyslieť. Byť chorý má predsa svoje výhody. Aké? Napríklad také, že ráno si netreba rýchlo naťahovať ponožky. Celý deň môžete zostať v pyžame a môžete aj ležať v posteli a pozerať rozprávky trochu dlhšie ako zvyčajne. A čo robíme s Jankou? Pýta sa Sámko. Ja s ňou zostanem, oznamuje ocko. Áno, to je jedna z dobrých stránok marodovania. Ocko si v tom čase berie voľno v práci alebo pracuje z domu. V
Vtedy je tak dobré ako cez víkendy, keď sú všetci spolu a môžu vylihovať v posteli celé dopoludnie. Skrátka, bolo by to ideálne, keby Sámka nebolo brucho. Pamätáš si, keď si mal ten strašný kašel a horúčku? Pýta sa mama. Lekár ti vtedy predpísal sirup s jahodovou príchuťou. Pamätáš si, ako sa ti po ňom uľavilo? Sámko musí dať mame za pravdu. Doktor Fúzatý má na chorobe svoje overené postupy. V čakárni. Mama so Sámkom idú do polikliniky. Vo vestibule pri registrácii čaká pani sestrička. Ako vám môžem pomôcť? Pýta sa. Sámko sa asi otrávil. Včera zjedol trochu polievky z piesku, vraví mama. To je dnes už druhý prípad. Sámko hrčka, správne? Mama prikyvuje a sestrička jej podáva zdravotnú kartu. Sú v nej opísané všetky chlapcové choroby, odkedy bol bábätko. Žiaľ, sotva sa z toho dá niečo prečítať, lebo doktor Fúzatý píše veľmi nečitateľne. Aj pani lekárnička ťažko vzdychá, keď dostane recept, ktorý vypísal on. Mama so Sámkom idú do pestrofarebnej čakárne. Sú tam hračky a malý stolík s kriedami. To je teda prekvapenie. Pri stolčeku sedí kdosi známy. Lenže ten kdosi sa tvári veľmi kyslo. Je to Anička. Ani ona sa asi necíti najlepšie. Sámkova a Aničkina mama na seba chápavo pozrú. Ahoj, Anička, povie Sámko. Ahoj, odpoveda dievčatko. Idem k lekárovi. A ty? A ja, hovorí Sámko. No ja som prvá na rade. Chlapec mykne plecami. Čo robíš? Pýta sa. Ukladám pucle, ale niektoré chýbajú, vraví Anička. Dokreslíme ich, navrhuje Sámko. Dievčatko vzdychne. Obyčajne rado kreslí, ale keď ho bolí brucho, nie je to také jednoduché. Sámko berie z poličky knižočky, lenže všetky sú alebo o sirupoch proti kašlu, alebo o kvapkách do nosa a jedna o niečom, čomu Sámko ani Anička celkom nerozumejú. Na obálke sú nakreslené zvláštne stvorenia, ktoré sa tvária strašidelne. Čo je tu napísané, mami? Pýta sa chlapec. Pán mikrób a pani baktéria. Edukačná maľovanka. Deti na seba prekvapene pozerajú. Mikrób a baktéria? Čo je to? Premýšľajú. V tom sa otvoria dvere ordinácie. Vychádza dievčatko a drží si ruku na uchu. Musí ju silno bolieť, lebo vyzerá skutočne utrápene. Mám zápal ucha, dostala som antibiotika, vraví. To mi je ľúto, odpovedá Sámkova mama a súcitne sa usmieva na dievčatko. Z ordinácie sa ozve hrubý hlas pána doktora Fúzatého. Ďalší, prosím. Poď, Anička, teraz sme na rade my, vraví Aničkina mama. Dievčatko smutne mizne za dverami ordinácie a do čakárne vchádza ďalší chlapec. Drží za ruku svojho ocka. Sámko si ich zvedavo obzerá. Sadni si, Peťko, hovorí pán. Sem, k stolčeku. Ahoj, ja som Sámko, predstavuje sa Sámko. Idem k lekárovi, lebo ma bolí brucho. A ja som Peťko, odpovedá zachrypnutým hlasom chlapec a začne príšerne kašľať. Peťo, zakry si ústa rukou, napomína ho ocko. Kašlem a musím zistiť, či nemám zapálené priedušky, vysvetľuje Peťko.
Rodičia sa smejú, hoci na tom nie je nič zábavné. Deťom sa predsa stále niečo zapaľuje. Raz uši, inokedy priedušky, potom žalúdok. Konečne vychádza z ordinácie Anička. Vyzerá spokojne. Dostala som nálepku statočná pacientka. Chváli sa a ukazuje obrázok s kvietkom prilepený na blúzku. Sámko sa teší, že Anička má dobrú náladu. Možno to znamená, že u lekára to vôbec nie je také strašné. V ordinácii. Sámko s mamou vstupujú do ordinácie. Doktor Fúzatý sedí za stolom a niečo zapisuje do karty. Dobrý deň, pozdraví Sámko. Dobrý deň, odpovedá lekár a poťahuje si dlhé fúzy. Počúvam, čo ťa trápi? Pýta sa chlapca. Zjedol som piesok, nesmelo začína Sámko. Haha, smeje sa doktor. Toto bude zrejme nejaká epidémia. Aké máš príznaky? Zisťuje. Bolesti brucha, slabosť a mierne zvýšenú teplotu, povie mama. Doktor Fúzatý všetko zapisuje do karty. O chvíľu vstane a prikladá Sámkovi na čelo pištol. Samozrejme, nie je to pištol, ale teplomer, ktorý vyzerá ako pištol. Chlapec má doma taký istý, takže sa nebojí. Teplomer nie je strašný, robí iba krátke pik a ukazuje teplotu. Na displeji žmurklo červené svetielko, čo znamená, že Sámko má horúčku. Dúdre si popod fúz doktor a znova čo si zapisuje. Horúčkovitý stav, tvrdí. Čo to znamená? Pýta sa Sámko. To je taký stav, vysvetľuje lekár, keď ešte nemáš veľmi vysokú teplotu, ale tvoje telo hlási, že sa v ňom deje čosi zlé a je ti teplejšie ako obyčajne. Vyzleď si svetrík, musím ťa popočúvať. Sámko si poslušne vyzlieka pulóver, doktor mu na hruď prikladá stetoskop. Slboka dýchaj, vraví. Chlapec sa nadýchuje tak mocne, že sa mu brucho nadúva ako balónik. Čo tam počujete? Pýta sa. V tých slúchadlách? Tlko tvojho srdca aj šum v tvojich pľúcach, odpovedá lekár. Chceš to počuť aj ty? Pýta sa. No jasné, volá chlapec. Doktor zakladá Sámkovi slúchadlá a prikladá stetoskop na hrudník. Bum, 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 bum. Počuje Sámko. To je moje srdce? Super, teší sa. Teraz otvor veľké ústa a povedz ó, vraví doktor Fúzatý. Á, poslušne odpovedá Sámko. Lekár mu svieti do hrdla baterkou a jazyk pridržiava drevenou paličkou. V poriadku, oznamuje. A teraz si ľahni na vyšetrovací stôl. Vyšetrím ti brucho. Sámko sa so záujmom obzerá po ordinácii. Nie je si istý, čo je to vyšetrovací stôl. Doktor si všimne, že Sámko mu nerozumie a s úsmevom ukazuje na vysoké lôžko stojace pri stene. Pomôžem ti, alebo naň vylezieš sám? Pýta sa. Poradím si sám, povie Sámko rozhodne a bez cudzej pomoci sa šplhá na vyšetrovacie lôžko. Lekár prehmatáva chlapcovo brucho. Bolí? Zisťuje. Nie, odvetí Sámko. Dobre, v takom prípade si obleč pulóvrik, bol si veľmi statočný. Hneď pohľadáme nejakú peknú nálepku. Oznamuje doktor a šmátra v zásuvke svojho stola. Sámko sa hrdo usmieva na mamu. No jasné, že som bol statočný, šomre si. Ináč by som nebol Sámko Hrčka. Hneď. Čo to tu máme? Slona? Auto?
Mimozemšťana? Prosím si mimozemšťana, vykrikne chlapec. Samozrejme, odpovedá doktor. Ale musíš mi niečo sľúbiť, milý priateľ. A pozerá na Samka s vážnou tvárou. Chlapec pozorne počúva. Nikdy viac neber do úst piesok, rastliny odtrhnuté v parku, ani žiadne iné veci, ktoré nie sú na jedenie. Jasné, hovorí lekár a výstražne mraští obočie. Jasné, potvrdí Samko. Doktor Fúzatý ho priateľsky klepe po pleci a odovzdáva mu nálepku s mimozemšťanom. Potom zasa zapisuje niečo do karty a poťahuje sa za fúzy. Otrava nie je vážna, preto predpíšem len slabší bylinkový sirup. Vysvetľuje mame. Užíva sa 3 razy denne po 1 lyžičke. Zo pár dní treba držať dietu a jesť len ľahkú stravu. Mama chápavo prikyvuje a berie od lekára recept. Ďakujeme pekne, povie. Ďakujem, dovidenia, odpovedá doktor Fúzatý. V lekárni. Mama so Samkom sa vybrali do lekárne po lieky, ktoré predpísal pán doktor. Pani magistra predáva lieky staršej panej, za ktorou stoja ešte 2 iné ženy. Za nimi pán a za pánom znova jedna pani. Dobrý deň, povie mama, keď vstúpi do lekárne. Dobrý deň, odpovedajú všetci. Tu je teda dlhý rád, vzdychá Samko. Poslušne sa s mamou postaví za poslednú zákazničku. Rozhliada sa po lekárni. Na policiach za sklom stojí množstvo farebných škatuliek a flaštičiek. Samko si myslí, že práca v lekárni musí byť veľmi zaujímavá, lebo výber liekov je ozaj obrovský. A pani lekárnička všetky pozná a vie, ktorý liek stojí na ktorej poličke, akú má farbu sirup proti kašľu a akú na bolesť brucha, aký tvar majú tabletky na chrípku a aký na vyrážky. A aj to, či treba lieky vypiť alebo prehltnúť. Kým Samko nad všetkým premýšľa, staršia pani z radu vraví. Ďakujem, dovidenia. A odchádza s plnou taškou liekov. Pani magistra sa vykloní cez okienko a volá. Pani s brúškom, poďte na začiatok radu. Vtedy sa žena, ktorá stojí pred Samkom, usmie a povie. Ďakujem a ide k okienku. Chlapec to zvedavo sleduje. Prečo šla tá pani na začiatok? Premýšľa, veď v rade treba ísť jeden za druhým. Mami, veď aj ty máš brúško, povie nakoniec nazlostený. To je pravda, smeje sa mama. Ale tá pani je tehotná. Má v brúšku bábätko. Samko sa pozerá na tehotnú ženu. Áno, má väčšie brucho ako jeho mama. Trochu to ešte potrvá. Chceš si zatiaľ sadnúť k stolíku? Navrhuje mama. Samko kráča k stolíku. Cestou si všimne na polici nádobky s veselými obrázkami, ktoré vôbec nevyzerajú ako lieky. Sú to farebné cukríky v tvare medvedíkov a písmeniek. Želé. Mami, doktor Fúzatý mi predpísal želé? Vyzvedá. Nie, miláčik, doktor ti predpísal bylinkový sirup, odpovedá mama. Lenže tie želatinové cukríky sú určite veľmi zdravé, dožaduje sa chlapec. Sámko, tvoje brucho sa necíti najlepšie a sladké želé by mu asi nepomohlo, vysvetľuje mama. Nie každý liek sa hodí na liečenie každej choroby. O tom, čím sa máš liečiť, rozhoduje pán doktor. Sklamaný chlapec si sadá k stolíku. Leží tam veľa farebných letákov o liekoch, Sámko sa trochu nudí. Tak začína skladať z letáka papierové lietadielko.
Podarí sa mu ho spraviť tak, že tvár dieťaťa z letáka, toho dieťaťa, ktoré môže jesť želatinové vitamíny, vyzerá ako tvár pasažiera v lietadle. Pozri, mami, volá Sámko. Urobil som Hyper Jumbo Jet. Chlapec začína behať po lekárni a napodobňuje zvuky lietadla. Vrr, vrr, vrr. Mama ho s prstom na ústach upozorňuje. Psst, bude lepšie, ak sa stíšiš, šepká. Pani lekárnička sa musí sústrediť. Konečne sú na rade. Mama podíde k okienku a podáva recept. Magistra si ho dlho číta. Potom si zakladá okuliare a vydá sa smerom k policiam. Onedlho sa vracia s fľaštičkou bylinkového sirupu. Sirup podávame 3-krát denne po jedle, oznamuje, prikladá fľaštičku k čítačke na pokladnici a tá urobí pik. Mama platí a lúči sa s lekárničkou. Lieky sú kúpené, môže sa ísť domov. Babka na návšteve. Zdraví, môj drahý. Vo dverách bytu sa objavila babka Žofka. Babka Žofka je mama Sámkovho ocka, preto sa tiež volá Hrčková. Býva nedaleko. Je veľmi starostlivá, stará sa o Sámka a Janku, keď majú rodičia nejakú neodkladnú prácu. Mama pracuje najčastejšie z domu cez počítač, ale občas musí ísť aj do kancelárie. No a vtedy prichádza babka Žofka. Ahoj, babi, vítajú Sámko. Som trošku chorý, oznamuje ubolene. Síce sa už cíti lepšie, ale má rád, keď sa o ňoho babka stará. Preto si ide ľahnúť do postele a ťažko vzdychá. Sámko je chorý, potvrdzuje Janka. Viem, srdiečko, vraví babka a boskáva vnuka na čelo. Zohrejem ti hovädzí vývar. Babi, ale ja som už jedol vývar, Sámko kriví ústa. Včera aj predtým. To je veľmi dobre, vraví babka. Teraz musíš jesť samé dobré polievky, aby sa tvoje brucho vyliečilo. Moje brucho sa už cíti oveľa lepšie, presviedčajú chlapec. Mohol by som už zjesť aj rezeň. Lenže doktor Fúzatý ti predpísal ľahkú stravu, napríklad vývar. Ak mám stále jesť vývar, radšej nebudem jesť vôbec, oznamuje nahnevaný Sámko. Sámko, ozýva sa mama z kúpeľne. Maluje si pred zrkadlom myhalnice. Robí to vždy, keď sa chystá do práce. Musíš jesť, lebo lieky, ktoré ti predpísal pán doktor, sa berú po jedle, vysvetľuje. Lístoček s dávkovaním som pripla na chladničku a sirup stojí v skrinke s liekmi na dolnej poličke, hovorí ešte babke Žofke a náhlivo si zapína topánky. Ach áno, lieky. Sámko úplne zabudol na bylinkový sirup, ktorý mu predpísal doktor Fúzatý. Na začiatku ho chlapec nechcel ani ochutnať. Myslel si, že bude veľmi horký, ako bylinkový čaj, alebo veľmi kyslý, ako citrón, alebo, a to je oveľa horšie, štiplavý ako cesnak. Ukázalo sa však, že má sladkastú medovú chuť. A Sámkový med veľmi chutí. Treba priznať, že hoci sirup nie je taký chutný ako želatinové cukríky, je celkom dobrý. Určite je príjemným doplnkom vývarovej diety. Kam sa podiel môj telefón? Pýta sa mama. Zatiaľ, čo v rýchlosti prehľadáva kabelku a napráva si vlasy. Sámko, videl si môj telefón? Nie, mami, odvetí chlapec. Janka? Pýta sa mama podozrievavú. Haló, haló, odpovedá dievčatko. Janka, kam si položila telefón? Už musím ísť, vysvetľuje nervózna mama.
Janka trochu zahambene vyťahuje telefón zo škatule plnej kociek. Mama hodí telefón do tašky a boskáva Janku na čelo. Potom pohľadí Samka po vláskoch. Už letím, vrátim sa o 3 hodinky, vraví a vybieha z bytu. Vývar buble na sporáku. Polievočka je hotová, oznamuje babka Žofka a naverá vývar do misky. Sámko ťažko vzdychá a púšťa sa do jedenia. Medzitým sa babka prehrabuje v skrinke s liekmi a hľadá bylinkový sirup. Obzerá za radom všetky farebné fľaštičky. Toto je proti kašľu, toto proti horúčke, toto sú kvapky do nosa, to je nejaké prázdne balenie, treba ho vyhodiť. Rozpráva, ani tento to nie je, ani ten. A ako sa to vlastne volá? Zamyslí sa a číta lístok od doktora Fúzatého, pripnutý na chladničke. Pozerá sa a snaží sa zo všetkých síl prečítať načmáraný názov sirupu. Žmúri oči. Začína sa to na písmeno B či na G. Áno, oznamuje konečne. Zjedol si polievku, Sámko? Áno, povie chlapec a podá babke prázdnu misku. Babka dávkuje sirup do odmerky, dôkladne ho odmeria a podá Sámkovi. Chlapec ho vypije na jeden hlb. Mňam, oblizne sa. Dobrota. Babka sa smeje. Ešte šťastie, že sirup je taký chutný, tvrdí. A ja chcem mňam, prosí Janka. To znamená, že by tiež chcela ochutnať sladký sirup. Babka vyberá zo skrinky kukuručnú chrumku a podávajú Janke. Chrumka vôbec nevyzerá ako sirup, a nie je ani sladká, ale dievčatku to zrejme stačí. Mňam, povie a ide sa hrať. Choroba len akože. Sámko sa cíti oveľa lepšie. Dokonca sa dá povedať, že je zdravý. Ocko vyhlásil, že môžu ísť na prechádzku. To je skvelá správa. Sámka už nudilo sedieť doma a je mu smutno za Aničkou. Rád by šiel na ihrisko. Ocko balí do kočíka Jankine hračky na pieskovisko. Oci, možno radšej neberme vedierka a lopatky, navrhuje Sámko. Prečo? Čuduje sa ocko. Dnes nebudeme s Aničkou variť polievku z piesku, vysvetľuje chlapec. A už vôbec nikdy sa nebudeme hrať na varenie, tvrdí rozhodne. Na varení polievky z piesku nie je nič zlé, len je potom jednoducho lepšie neochutnávať ju, vraví ocko. Komentuje Janka. Balí si do košíka formičky. Deti sa obúvajú, ocko usádza dcérku do kočíka a všetci vyrážajú na ihrisko. Sámko už z diaľky vidí Aničku. Ahoj, volá veselo. Už som zdravý, a ty? Pýta sa. A ja, vraví dievčatko, už ma nebolí brucho. Ani mňa už nebolí, teší sa Sámko. Aké si mal lieky? Lebo ja sirup, vypytuje sa Anička. A ja, a musel som jesť vývar, odpovedá chlapec. A ja som musela jesť suchare a horké bylinky. Fúj, Sámko kriví ústa. Dobre, že už sme zdraví. Tiež si myslím. A ako sa budeme teda hrať? Rozmýšľa chlapec. Na prehliadku u lekára, navrhuje Anička. Dobrý nápad, vraví Sámko. A koho budeme liečiť? Zobral si so sebou nejakého medvedíka alebo bábiku? Nie, iba formičky do pieskoviska. Ale mohli by sme liečiť Janku. Super nápad, teší sa Anička. Deti sa obzerajú po ihrisku. Kde je Janka? Hrá sa na pieskovisku? Niečo mieša vo vedierku. Možno varí polievku tak ako my, vraví Anička. Deti prídu až k pieskovisku a vidia,
ako Janka doširoka otvára ústa a pokúša sa do nich trafiť lopatkou plnou piesku. Nie, kričia zborovo Sámko s Aničkou. To nesmieš. Dievčatko sa tak vyľakalo, až pustilo lopatku na zem a teraz vážne pozerá na deti. Janka, piesok nesmieš jesť, lebo ochorieš ako ja, vysvetľuje Sámko. A bude ťa bolieť brúško, dodáva Anička. A budeš musieť ísť k lekárovi a brať lieky, dohovára jej Sámko. No, ak chceš, môžeme sa spolu zahrať na doktora. Len akože, bez jedenia piesku, navrhuje Anička. Janka tomu veľmi nerozumie, ale teší sa, že Sámko s Aničkou sa s ňou chcú hrať. Anička bude sestrička a Sámko doktor Fúzatý. Ocko privádza Janku k lekárovi. Musíme si tú hru zopakovať doma s našimi medvedíkmi, hovorí Sámko Janke, lebo hra na lekárskú ordináciu je naozaj perfektná. Aj byť chorý je perfektné, teda len pod podmienkou, že je to len akože.